identifikovať sa na pobočkách Slovenskej pošty sa týka iba platobného produktu e-poukaz. Povinnosť identifikácie klienta na základe dokladu totožnosti vyplýva zo zákona o platobných službách a zo zákona o ochrane pred legalizáciou príjmov z trestnej činnosti a o ochrane pred financovaním terorizmu. Ak klientom nevyhovuje úhrada platby e-poukazom, môžu využiť klasický poštový poukaz na úhradu, pri ktorom sa nemusia identifikovať. Stačí len prepísať údaje z e-poukazu na tzv. Zelený poštový poukaz, to je poštový poukaz na účet. Produkt e-poukaz je poskytovaný v sieti Slovenskej pošty pre zmluvného partnera SPPS, čo je vlastne spoločný podnik Slovenskej pošty a Poštovej banky. Pričom spoločnosť SPPS tento produkt poskytuje ako platobnú službu na základe oprávnenia na poskytovanie platobných služieb. Slovenská pošta spracúva osobné údaje dotknutých osôb v súlade so zákonom o ochrane osobných údajov a o zmene a doplnení niektorých zákonov na základe písomného poverenia prevádzkovateľa SPPS. Pričom Slovenská pošta pri spracovaní osobných údajov klientov v rámci produktu e-poukaz vystupuje ako sprevádzkovateľ. Informácie sa získavajú za účelom spracovania dokladu e-poukaz v zmysle zákona. Sú dodržané všetky bezpečnostné štandardy vyžadované zákonom tak, aby nedošlo k zneužitiu údajov. Spoločnosť SPPS ako aj Slovenská pošta zachovávajú mlčanlivosť o osobných údajoch a zabezpečujú ich bezpečnosť pred akýmikoľvek nepripustnými formami spracovania. Keď sme pri tých šekoch, prípadne dobierkach, prečo Slovenská pošta kvázi zadržiava niekoľko dní peniaze tomu doručiteľovi? Prečo teda v dnešnej dobe elektronizácie sa to nedá spraviť behom pár minút alebo hodín? Slovenská pošta peniaze, ktoré získa napríklad z dobierky, posiela klientovi na účet, respektíve na adresu v zmysle oficiálnych poštových podmienok, ktoré schválil úrad pre reguláciu elektronických komunikácií a poštových služieb do 2 pracovných dní od dňa doručenia zásielky. Táto lehota je nevyhnutná pre spracovanie peňazí po uzávierke celého dňa a následnú kontrolu.